Bol neverný takmer celý život. Partnerky striedal jednu za druhou a niektoré z nich neskôr priznali, že život s ním bol psychickým peklom. Napriek tomu ho dnes celý svet oslavuje ako jedného z najväčších umelcov všetkých čias. Ako je možné, že muž, ktorý dokázal vytvárať také nádherné umenie, zanechal za sebou toľko bolesti? Bol Pablo Picasso skutočne génius, alebo to bol tyran? Príbeh sa začína 25. októbra 1881 v španielskej Malage. V tom čase bolo Španielsko krajinou, kde mala obrovskú moc katolícka cirkev, tradície sa odovzdávali z generácie na generáciu a spoločenské postavenie rodiny často určovalo celý život človeka. Práve do takéhoto sveta sa narodil Pablo Picasso. Jeho príchod na svet však vôbec nebol jednoduchý. Podľa rodinného príbehu bol pôrod taký komplikovaný, že si pôrodná asistentka spočiatku myslela, že sa dieťa narodilo mŕtve. Až Picassov strýko Salvador, ktorý bol lekárom, mu vraj fúkol do tváre cigaretový dym. Pablo sa nadýchol a prvýkrát v živote zakričal. Či sa to naozaj stalo presne takto, dnes už nikto s istotou nevieme. Jedno je však isté, jeho život sa začal príbehom, ktorý znie skôr ako legenda, než ako obyčajné narodenie. Ani jeho meno nebolo obyčajné. Pri krste dostal neuveriteľne dlhé meno, pozostávajúce z 23 mien. 23 mien svedcov a rodinných predkov. Neskôr si však vybral jediné priezvisko. Nevybral si priezvisko Ruiz po otcovi, ale Picasso po matke. Bolo nezvyčajné, zapamätateľné a jedného dňa ho mal poznať celý svet. Jeho otec José Ruiz Blasco bol profesorom kreslenia a maliar. Nevytváral revolučné obrazy, maloval najmä holuby a prírodu. Keď si všimol, aký talent sa skrýva v jeho synovi, začal ho učiť kresliť skôr, než väčšina detí vôbec dokázala poriadne písať. Legenda hovorí, príbeh hovorí, že Pablovým prvým slovom nebolo mama ani otec, ale bolo to slovo pis, čo je vlastne skrátenina španielského slova lápis. Ceruska. Keď mal Pablo 13 rokov, prišiel okamih, ktorý sa dodnes spomína takmer v každom jeho životopise. Jedného dňa otec uvidel synovú kresbu holuba, ktorá bola technicky tak presná, že údajne odložil svoje štece a vyhlásil, že už nebude nikdy malovať. Mal pocit, že ho vlastný syn prekonal. No jedno je isté. José veľmi skoro pochopil, že jeho syn má talent, aký sa objaví možno raz za niekoľko generácií. Potom však prišla udalosť, ktorá zasiahla celú rodinu. Pablova mladšia sestra Conchita ochorela na záškrt. V tomto čase patrila táto choroba medzi najčastejšie príčiny úmrtí detí. Lekári žiaľ často nedokázali vôbec pomôcť. Conchita zomrela vo veku 7 rokov a počas jej choroby mal Picasso prislúbiť Bohu, že ak sestru zachráni, navždy prestane malovať. Conchitina smrť zanechala v rodine hlbokú prázdnotu. Život však pokračoval ďalej a Pablo sa čoraz viac ponáral do jediného sveta, nad ktorým mal skutočnú kontrolu. A to do kreslenia. Jeho talent už nebolo možné prehliadnúť. Kým väčšina detí v jeho veku ešte zápasila so základmi perspektívy, Pablo kreslil s technickou presnosťou, ako učitelia očakávali až od študentov umeleckých akadémií. Jeho otec si uvedomoval, že synové schopnosti už dávno prerástli možnosti provinčných škôl. Keď preto prijal miesto profesora kreslenia v Barcelone, celá rodina sa presťahovala. Pre mladého Pabla to znamenalo začiatok úplne novej kapitoly. Na konci 19. storočia bola Barcelona jedným z najživších miest v celom Španielsku. Mesto rástlo neuveriteľným tempom, vznikali nové bulváre, továrne a aj honosné budovy. V porovnaní s konzervatívnou Malagou pôsobila Barcelona takmer ako iný svet. Práve tu sa mal Pablo prvýkrát stretnúť s konkurenciou. Pri prijímacích skúškach na prestížnu umeleckú školu La Llotja, napíšem vám to sem, Llotja, dostal rovnakú úlohu ako všetci ostatní uchádzači. Študenti na jej vypracovanie zvyčajne potrebovali približne mesiac. Picasso ju dokončil za niekoľko dní. Keď profesori uvideli výsledok, urobili niečo nezvyčajného. Hoci mal len 14 rokov, prijali ho medzi oveľa starších študentov. Nebolo to len uznanie, bol to ďalší dôkaz, že sa od neho očakáva niečo výnimočné. Takéto príbehy sa pri mimoriadne nadaných deťoch objavujú pomerne často. V Picassovom prípade však mali ešte jeden dôsledok. Takmer každý dospelý, ktorého stretol, mu potvrdzoval tú istú vec, že je výnimočný. Na jednej strane mu to dodávalo sebavedomie, ktoré neskôr potreboval na to, aby sa nebál búrať pravidlá, no na druhej strane sa v ňom pomaly rodilo presvedčenie, že pravidlá platia najmä pre ostatných.
Nepôsobil ako študent, ktorý sa prišiel niečo naučiť, skôr ako niekto, kto prišiel dokázať, že už všetko ovláda. Spolužiaci si všímali jeho neobyčajnú sústredenosť. Zatiaľ, čo oni po vyučovaní odchádzali domov, Pablo často zostával pri stojane celé hodiny, ako by okolitý svet prestal úplne existovať. Nebola to obyčajná usilovnosť, bola to posadnutosť. O 2 roky neskôr sa rodina opäť sťahuje. Tentoraz do Madridu. Pablo má 16 rokov a úspešne sa dostáva na Kráľovskú akadémiu výtvarných umení San Fernando. Je to najprestížnejšia umelecká škola v celom Španielsku. Pre väčšinu mladých maliarov to bol splnený sen. Pre Picassa len ďalšia zastávka. Prednášky ho nudili, akademické pravidlá ho zväzovali. Oveľa viac času než v škole trávil práve v múzeu. Celé hodiny tam študoval diela Velázqueza, Goyu či El Greca. Nie preto, aby ich kopíroval, ale aby pochopil, ako premýšľali. Ak už mal mať učiteľov, vyberal si len tých najväčších. Koncom 19. storočia bolo Španielsko krajinou, ktorá pomaly strácala svoje niekdajšie postavenie svetovej veľmoci. V roku 1898 prehralo vojnu so Spojenými štátmi a prišlo o svoje posledné významné kolónie. V celej krajine sa začínala šíriť otázka, kam vlastne Španielsko smeruje. Picasso tieto politické udalosti priamo neriešil, no vyrastal v období, keď sa starý svet začínal rozpadať. A možno práve preto ho čoraz viac priťahovalo všetko nové. Nové myšlienky, nové umenie, nový spôsob, ako sa pozerať na svet. V 17 rokoch bolo jasné, že z Pabla Ruiza Picassa nebude akademický maliar. Techniku ovládal brilantne. To už nemusel nikomu dokazovať. Otázkou zostávalo niečo celkom iné. Čo urobí človek, ktorý je od detstva presvedčený, že pravidlá preňho neplatia? Na odpoveď nebude treba dlho čakať. Čoskoro opustí Španielsko a vydá sa do mesta, ktoré navždy zmení jeho život. A to mesto je Paríž. Na prelome storočí bol Paríž považovaný za hlavné mesto svetového umenia. Mesto pulzovalo životom. Na bulvároch sa miešali maliari, básnici, hudobníci a revolucionári. V kaviarniach sa rodili nové myšlienky a v ateliéroch vznikali nádherné obrazy, ktoré mali navždy zmeniť dejiny umenia. Pre mladého Picassa to bol úplne nový svet. Nevedel po francúzsky, nemal peniaze, nemal kontakty. Mal len presvedčenie, že raz bude patriť medzi tých najväčších. Spočiatku žil presne tak, ako žili stovky iných začínajúcich umelcov. V chlade, v chudobe, často bez poriadneho jedla. Ateliér, ktorý zdieľal s priateľmi, bol počas zimy taký studený, že podľa spomienok jeho blízkych občas spalovali vlastné kresby, len aby sa aspoň na chvíľu zohriali. Dnes majú tieto kresby hodnotu miliónov. Napriek tomu bol šťastný. Prvýkrát v živote mal pocit, že je presne tam, kam patrí. Cez deň maloval, večer sedával v parížských podnikoch, rozprávali sa o umení, o budúcnosti, o tom, že raz zmenia svet. Nikto z nich ešte ale netušil, že jednému z nich sa to naozaj podarí. A medzi jeho najbližších priateľov patril mladý maliar Carlos Casagemas, píše sa to takto. Spojila ich podobná povaha aj spoločné sny. Carlos však zápasil s niečím, čo Picasso nedokázal ovplyvniť. Bol beznádejne zamilovaný do ženy, ktorá jeho city neopetovala. Postupne sa uzatváral viac a viac do seba, začal piť a jeho psychický stav sa rýchlo zhoršoval. Vo februári roku 1901 pozval Carlos niekoľkých priateľov na večeru do jednej z parížskych reštaurácií. Počas večera nečakane vytiahol pištol, najskôr vystrelil na ženu, ktorú miloval, netrafil ju, potom obrátil zbraň proti sebe a tentokrát neminul. Mal len 20 rokov. Keď sa Picasso dozvedel, čo sa stalo, bol otrasený. Smrť svojej sestry nikdy celkom nespracoval a teraz prišiel o jedného z najlepších priateľov. Tentoraz však reagoval spôsobom, ktorý sa bude v jeho živote opakovať ešte mnohokrát. Neutiekol, nezatvoril sa pred svetom. Všetko preniesol na plátno. Nasledujúce 3 roky maluje takmer výlučne modrou. Nie preto, že by bola moderná, ale preto, že presne vystihovala to, čo cítil. Smútok, samotu, chudobu. Jeho obrazy zaplňajú slepci, žobráci, osamelé matky, väzni a ľudia stojaci na úplnom okraji spoločnosti. Akoby v každej z nich maloval vlastný smútok.
Vznikajú diela, ktoré dodnes poznáme ako Starý gitarista alebo Život. A práve nimi sa prvýkrát výraznejšie zapisuje do dejín umenia. No zatiaľ, čo jeho obrazy získavajú uznanie, v jeho súkromí sa začína diať niečo oveľa zaujímavejšie. Po prvýkrát sa objaví žena, ktorá nebude len modelkou, stane sa súčasťou jeho života. A zároveň prvou z dlhého radu partneriek, pri ktorých sa začne ukazovať aj tá stránka Picassa, o ktorej sa v galériách hovorí len zriedka. Jeho múza číslo 1, Fernande Olivier. Je rok 1904. Pablo má 22 rokov, za sebou má chudobu, prvé úspechy, aj 3 roky, počas ktorých akoby celý svet videl cez modrý filter. No teraz sa niečo mení. Fernand bola krásna. Ryšavé vlasy, zelené oči, výrazná osobnosť a keď sa spoznali na Montmartre, obaja boli mladí, chudobní a verili, že raz prerazia. Nasťahovala sa k nemu do ateliéru, miesta, ktoré bolo skôr rozpadajúcou sa drevenou budovou, než romantickým umeleckým domovom. V zime tam mrzlo, no a v lete tam bolo zase neznesiteľne horúco. Ale boli spolu. A na chvíľu sa zdalo, že Picasso konečne našiel pokoj. S príchodom Fernand sa menia aj jeho obrazy. Modrú postupne nahrádzajú teplejšie farby, na plátnach sa objavujú akrobati, harlekíni, artisti a cirkusanti. Ako by sa po rokoch smútku do jeho života opäť vracala nádej. Dnes toto obdobie poznáme ako ružové obdobie. No pokoj netrval dlho. Fernand neskôr vo svojich pamätiach opisovala, že Picasso ju chcel mať neustále pri sebe. Zo začiatku to pôsobilo ako veľká láska. Postupne sa však romantika menila na kontrolu. Vadilo mu, keď odchádzala sama, nemal rád, keď sa stretávala s priateľmi. Podľa jej spomienok ju dokonca občas zamykal v ateliéri. Historici sa zhodujú, že ich vzťah bol čoraz napätejší a Picasso bol mimoriadne žiarlivý. Zároveň sa menilo aj niečo iné. Jeho sebavedomie. Už to nebol mladík, ktorý prišiel do Paríža hľadať svoje miesto. Začínal veriť, že práve on určí, ako bude vyzerať budúcnosť umenia. A urobil všetko preto, aby ju zmenil. Jedného dňa navštívil Parížské etnografické múzeum. Na prvý pohľad to bola obyčajná návšteva. Lenže medzi vystavenými africkými maskami zažil niečo, čo neskôr označil za jeden z najdôležitejších okamihov svojho života. Nevidel v nich len umelecké predmety. Niečo, čo dovtedy v európskom umení chýbalo. Keď sa vrátil do ateliéru, začal malovať obraz, ktorý mu zabral celé mesiace. Na plátne stálo 5 nahých žien. Pablo má 25 rokov, keď dokončil obraz Avignonské slečny. Neveril mu takmer nikto. A jeho najbližší priatelia boli v šoku. Niektorí tvrdili, že sa zbláznil. Iní mu radili, aby obraz radšej nikdy nevystavoval. Picasso ich nepočúval. Ako už vieme z jeho detstva, keď bol o niečom presvedčený, názor ostatných preňho prestával existovať. Čoskoro spolu s Georgeom Brackom položili základy smeru, ktorý dodnes poznáme ako kubizmus. Zatiaľ čo jeho kariéra prudko stúpala, jeho súkromie sa začínalo rozpadať. Fernand opisovala, že Picasso bol čoraz uzavretejší, posadnutejší prácou a zároveň čoraz majetníckejší. Ako by všetko vo svojom živote podriadil len jednej veci, a to tvorbe. Ich vzťah sa pomaly vytrácal. Po 7 spoločných rokoch už neboli dvojicou, ktorá kedysi spoločne snívala v studenom ateliéri na Montmartre. Picasso získaval uznanie, spoznával nových ľudí a menil sa. Spolu s úspechom rastla aj jeho potreba mať všetko pod kontrolou. A potom prišla ďalšia žena. Nie náhodná známosť. Bola to Fernandina priateľka. Jeho múza číslo 2, Eva Goel. Picasso sa do nej zamiloval. V roku 1911 Fernand opustil bez veľkých vysvetlení. Je zvláštne, že práve tu sa objavuje vzorec, ktorý sa bude opakovať ešte mnohokrát. Keď do jeho života vstúpila nová žena, tá predchádzajúca akoby prestala existovať. Pablo má 29 rokov. Fernand teda zostáva minulosťou a teraz poďme k Eve. Eva nebola výstredná, nepútala pozornosť, spôsobila ticho, jemne a pokojne. Presne tým vraj Picassa očarila. Po rokoch plných hádoch, ako by túžil po niekom, pri kom sa svet na chvíľu spomalí. Ich vzťah bol iný, aspoň na začiatku. V Picassových listoch sa objavuje nežnosť, akú pri ňom dovtedy takmer nepoznáme. Na svoje obrazy začína písať krátky odkaz. Ma Jolie, moja krásna. Nie je to názov obrazu, je to odkaz Eve. Ako by jej vyznával lásku priamo na plátne. Zároveň pokračuje v tom, čo začal pred niekoľkými rokmi. Kubizmus sa mení. Predmety už nerozkladá len na geometrické tvary,
Začína experimentovať. Do obrazov lepí kúsky novín, tapety, notové zápisy, kartón, obyčajné predmety, ktoré dovtedy do galérií vôbec nepatrili. Nenápadne tak vytvára niečo, čo dnes považujeme za úplne bežné. A tým je koláž. Zdá sa, že Picasso je konečne spokojný. Má po svojom boku ženu, ktorú miluje, jeho meno začína byť v umeleckom svete čoraz známejšie. A jeho odvážne nápady prestávajú ľudí šokovať a začínajú ich obdivovať. Lenže život opäť rozhodne inak. Eva vážne ochorie. Pravdepodobne na tuberkulózu. Chorobu, ktorá bola začiatkom 20. storočia často rozsudkom smrti. Picasso pri nej zostáva. Navštevuje ju, stará sa o ňu. Priatelia z toho obdobia opisujú Picassa ako muža, ktorý bol zúfalý a bezmocný. Možno prvýkrát vidíme Picassa, ktorý nedokáže situáciu ovládnuť. V roku 1915 Eva zomiera. Má len 30 rokov. Picasso je zdrvený. Priateľom vraj hovorí, že spolu s Evou pochoval aj čas seba. Na istý čas sa uzatvára do práce. Opäť, akoby vždy, keď prišiel o niekoho blízkeho, dokázal hovoriť len jazykom obrazov. O niekoľko mesiacov neskôr sa Európa nachádza uprostred Prvej svetovej vojny. Paríž sa mení. Mnohí umelci odchádzajú na front. Iní z mesta utekajú. Picasso zostáva. A práve v tomto období dostáva ponuku, ktorá jeho život opäť obráti na ruby. Nemá namalovať obraz, má navrhnúť scénu a kostýmy pre balet. Práve tam stretne ženu, ktorá sa stane jeho prvou manželkou. Jeho múza číslo 3, Olga Chochlovová. Je rok 1917. Pablo má 35. Olga bola ruská baletka, vyrastala vo svete disciplíny, etikety a presných pravidiel. Každý pohyb mal svoje miesto, každý deň svoj režim. Picasso táto elegancia fascinovala. Bol to úplne iný svet, než ten, v ktorom dovtedy žil. Zalúbil sa. A tentoraz to vyzeralo, že myslí všetko vážne. V roku 1918 sa vzali. Pre Picassa to bola veľká životná zmena. Mladík, ktorý ešte pred niekoľkými rokmi mrzol v ateliéri na Montmartre, sa zrazu pohyboval medzi aristokratmi, mecenášmi a najbohatšími zberateľmi Európy. Začal nosiť elegantné obleky, navštevoval spoločenské večierky a jeho obrazy sa predávali za čoraz vyššie sumy. Zdalo sa, že chaos jeho mladosti zostáva za ním. O 3 roky neskôr sa im narodil syn Paulo. Picasso bol zo syna nadšený. Maloval ho, fotografoval, trávil s ním veľa času. Na obrazoch z tohto obdobia pôsobí ich rodina pokojne. Takmer idylicky. Ako by konečne našiel všetko, po čom kedysi túžil. Lenže obrazy nie vždy rozprávajú celý príbeh. Za zatvorenými dverami sa začínali objavovať prvé trhliny. Olga túžila po pokojnom rodinnom živote. V pravidlách, po istote, Picasso žil pre niečo celkom iné. Pre svoju tvorbu. Čím úspešnejší bol, tým menej bol ochotný robiť kompromisy. A veľmi skoro sa ukázalo, že ani manželstvo nebude výnimkou. Najskôr to boli drobnosti. Čoraz častejšie zostával zatvorený v ateliéri. Pracoval celé dni, niekedy celé noci. Svet okolo seba akoby prestal úplne vnímať. Olga sa snažila udržať rodinu pohromade. Picasso sa čoraz viac a viac vzdialoval. Úspech ho medzi tým menil, obrazy sa predávali, objednávok pribúdalo, jeho meno začínalo poznať celé umelecké Francúzsko. A s rastúcou slávou rástlo aj jeho presvedčenie, že nikto nemá právo zasahovať do jeho života. Ani jeho vlastná manželka. Je rok 1927, Pablo má 45 rokov. Je svetoznámym maliarom, má úspech, má peniaze, manželku aj 7-ročného syna. Navonok pôsobí ako muž, ktorý dosiahol všetko, po čom kedysi túžil. A práve vtedy sa jeho život opäť obráti na ruby. Jedného zimného popoludnia si pred obchodným domom v Paríži všimne mladé dievča. Má len 17 rokov. Je to jeho múza číslo 4, Marie-Thérèse Walter. Picasso k nej jednoducho pristúpi. Predstaví sa a podľa neskorších spomienok jej povie vetu, ktorá dnes patrí k jeho najslavnejším. Slečna, vy a ja spolu urobíme veľké veci. Ja som Picasso. Marie-Thérèse údajne netušila, kto pred ňou stojí. Nikdy predtým nebola v galérii a o moderné umenie nejavila vôbec záujem. Bol to zvláštny kontrast. Najslávnejší maliar svojej doby a obyčajná stredoškoláčka. Čoskoro sa začali táne stretávať. Treba si uvedomiť jednu dôležitú vec. Picasso bol ženatý. Olga o ničom netušila.
Ich vzťah preto prebiehal v úplnej tajnosti. Picasso si dokonca prenajal samostatný byt, kde sa mohli stretávať bez toho, aby vzbudili podozrenie. Marie-Thérèse sa veľmi rýchlo stala novou inšpiráciou. Bola úplným opakom Olgy. Nepohybovala sa vo vysokej spoločnosti, nezaujímalo ju umenie, nepokúšala sa Picassa meniť. Bola mladá, bezstarostná a práve toho na nej priťahovalo. Po rokoch plných konfliktov znovu našiel niekoho, pri kom nemusel nič vysvetľovať. Aspoň z počiatku. Na jeho obrazoch sa objavujú jemné krivky, síte farby, zmyselnosť, aká v jeho tvorbe dovtedy takmer neexistovala. Ako by sa s každou novou ženou menil aj spôsob, akým videl svet. Lenže zatiaľ, čo jeho obrazy žiarili životom, doma sa situácia stávala čoraz napätejšou. No a Olga začínala tušiť, že sa niečo deje. Takže pokoj netrval príliš dlho. V roku 1935 Marie-Thérèse porodí dcéru Maju. Picasso je z dcery nadšený, trávi s ňou veľa času. Maluje ju, kreslí, fotografuje, lenže jeho dvojitý život sa už nedá ďalej skrývať. Olga sa o Milenke dozvie. Nasledujú prudké hádky. Ich manželstvo sa definitívne rozpadá. A predsa sa nikdy nerozvedú. Nie preto, že by sa k sebe chceli vrátiť, ale preto, že francúzske zákony by Olge zabezpečili polovicu Picassovho majetku. A Picasso o rozvod jednoducho nestal. Od tej chvíle žijú oddelene. Formálne však zostávajú manželmi až do Olginej smrti. Možno práve tu sa prvýkrát naplno ukáže jedna z jeho najvýraznejších vlastností. Keď sa vzťah skončil, Picasso ho akoby úplne vymazal zo svojho života. Nevracal sa, nevysvetľoval, proste pokračoval ďalej, ako keď začal malovať ďalší obraz. Lenže ani Maria-Thérèse sa nie jedinou ženou, alebo teda poslednou ženou v jeho živote. Je rok 1936. Pablo má teda 54 rokov. Európa opäť začína nepokojne dýchať. V Španielsku vypuká občianska vojna a fašizmus naberá na silu. A zatiaľ, čo sa svet pomaly rúti do ďalšieho konfliktu, v Picassovom živote sa objavuje ďalšia žena. Je to jeho múza číslo 5, Dora Maar. Na rozdiel od Marie-Thérèse bola úplne iná. Nebola naivná, nebola tichá, nebola dievčaťom, ktoré práve objavuje svet. Dora bola uznávaná fotografka, intelektuálka a surrealistická umelkyňa. Hovorila niekoľkými jazykmi, pohybovala sa medzi významnými básnikmi a filozofmi a mala vlastnú umeleckú kariéru ešte predtým, než spoznala Picassa. Ich prvé stretnutie sa dodnes opisuje takmer ako filmová scéna. Ona sedela v parížskej kaviarni. Na stole mala natiahnutú ruku, v druhej držala malý nôž a rýchlymi pohybmi bodala medzi prsty. Raz, dvakrát, trikrát, až sa ostrie šmyklo a krv dopadla na čiernu rukavičku. Picasso ju vraj mlčky pozoroval a keď skončila, požiadal ju, či si môže rukavičku nechať. Roky ju údajne uchovával medzi svojimi osobnými vecami. Možno preto, že v nej videl rovnakú odvahu, akú obdivoval vo svojom umení. Alebo možno preto, že Dora bola prvou ženou po dlhom čase, ktorá ho dokázala prekvapiť. Čoskoro sa stala jeho novou partnerkou. Lenže tentoraz bol problém. Marie-Thérèse nikam nezmysla. Stále bola súčasťou jeho života. A tak sa jedného dňa stalo niečo, čo dokonale vystihuje Picassove vzťahy. Obe ženy sa stretli priamo v jeho ateliéri. Marie-Thérèse aj Dora. Ani jedna nechcela odísť. Podľa viacerých životopiscov medzi nimi vypukla prudká hádka. Niektoré verzie hovoria dokonca o fyzickej potyčke. No a Picasso nezasiahol. Naopak neskôr mal údajne povedať, že nechal ženy, aby si to vyriešili sami. Ako by sledovalo predstavenie, nie konflikt dvoch ľudí, ktorí ho milovali. Práve v tomto období vzniká aj jedno z jeho najslavnejších diel, nie obraz o láske, ale o vojne. Je rok 1937. Pablo má 55 rokov. V Španielsku zúri občianska vojna. Na mesto Guernica dopadajú bomby a správy o tomto masakri šokujú celú Európu. Picasso dostáva objednávku na veľkoformátový obraz pre španielský pavilón na svetovej výstave v Paríži. Niekoľko týždňov sa nevie pohnúť z miesta. Potom prichádzajú fotografie z vybombardovaného mesta a všetko sa zmení. Zatvára sa do ateliéru a pracuje celé dni, takmer bez prestávky. Po jeho boku stojí Dora. Nie však ako modelka, nie ako múza, ale ako fotografka. Každý deň dokumentuje vznik tohto obrazu, ktorý dnes pozná celý svet.
Guernica. Vďaka jej fotografiám dnes vieme sledovať takmer každý krok jeho práce. Bez Dory by sme pravdepodobne nikdy nevideli, ako toto dielo vznikalo. Na obraze kričia ženy, plačú matky a umierajú deti. Je zvláštne, že práve v období, keď Picasso vytvoril jedno z najsilnejších protivojnových diel histórie, začali ľudia z jeho okolia hovoriť aj o vojne, ktorá prebiehala za dverami jeho ateliéru. Vzťah s Dorou sa postupne menil. Spočiatku ho fascinovala, vedela s ním diskutovať o umení, nebala sa mu odporovať, nebola len krásnou tvárou, bola jeho intelektuálnou partnerkou. Lenže Picasso zrejme neznášal, keď mu niekto prestal ustupovať. Ich vzťah bol všetko len nepokojný. Obaja boli silné osobnosti, obaja boli tvrdohlaví. Lenže Picasso mal vo vzťahu jednu potrebu, ktorá sa opakovala celý život. Potreboval mať navrch. Priatelia opisovali, že ich spoločné dni boli plné prudkých hádok. Raz boli nerozluční, o pár hodín neskôr spolu nedokázali vydržať v jednej miestnosti. A potom je tu výrok, ktorý sa s Picassom spája dodnes. Keď sa ho raz niekto spýtal na ženy v jeho živote, odpovedal na to: pre mňa existujú len dva druhy žien. Bohyne a rohušky. Divný výrok. Historici sa zhodujú, že veľmi presne vystihuje spôsob, akým sa na svoje partnerky pozeral. Ženy akoby rozdieloval na tie, ktoré práve obdivoval, a tie, ktoré už nepotreboval. Aj Dora neskôr priznala, že život s Picassom bol psychicky vyčerpávajúci. Milovala ho, obdivovala ho, ale zároveň mala pocit, že vedľa neho postupne stráca samu seba. Francúzsky spisovateľ Jean Cocteau raz povedal, že Picasso mal zvláštnu schopnosť meniť ľudí okolo seba na postavy vo svojom vlastnom príbehu. Či to bola pravda, dnes už nevieme. No pri pohľade na jeho vzťahy je ťažké nevšimnúť si jednu vec. V centre jeho sveta bol takmer vždy Picasso. No a ako by to nestačilo, história sa opäť opakuje. Kým Dora stále sedáva v jeho ateliéri, do jeho života vstupuje ďalšia žena. Jeho múza číslo 6, Françoise Guillotová. Má len 21 rokov. Tentoraz však narazil na niekoho úplne iného. Na ženu, ktorá sa jedného dňa rozhodne odísť sama. A čo je ešte dôležitejšie, nebude sa báť o tom verejne rozprávať. Je rok 1943. Pablo má 61 rokov. Európu stále sužuje druhá svetová vojna. Paríž je pod nemeckou okupáciou, Picasso zostáva vo svojom ateliéri, nemôže vystavovať, nemôže slobodne cestovať, no stále maluje. Ako by sa svet vonku zastavil, ale ten jeho pokračoval ďalej. Práve v tomto období spoznáva mladú maliarku. Volá sa Françoise Guillotová. Je inteligentná, sebavedomá a sama sa túži stať úspešnou umelkyňou. Keď sa prvýkrát stretnú, Picasso má viac než 60. Je od nej teda starší o 40 rokov, napriek tomu medzi nimi vzniká vzťah. Na rozdiel od mnohých predchádzajúcich partneriek však Françoise nevstupuje do jeho života ako obdivovateľka. Vie, kto Picasso je, obdivuje jeho diela, ale odmieta sa stať len ďalšou ženou v jeho tieni. A Picasso si to okamžite všimne. Možno práve preto ho tak priťahuje. Po vojne sa spolu presťahujú na juh Francúzska. Zdá sa, že Picasso prežíva ďalšie šťastné obdobie. Slnko, more, nové obrazy, nové ateliéry a čoskoro aj dve deti. V roku 1947 sa im narodil syn Claude a o 2 roky neskôr dcéra Paloma. Picasso ich maluje, hrá sa s nimi, fotografuje a z tohto obdobia pôsobia vždy všetky fotografie idylicky. Akoby sa z burlivého umelca stal pokojný otec. Lenže aj tento raz obrazy ukazujú len časť pravdy. Françoise si neskôr spomína, že Picasso potreboval mať posledné slovo takmer vo všetkom. Rozhodoval o tom, kto príde na návštevu, kedy sa bude pracovať, kedy sa bude jesť a očakával, že ľudia okolo neho prispôsobia svoj život tomu jemu. Často o nej hovoril ako o svojej múze. No Françoise nechcela byť múzou, chcela byť maliarkou, mať vlastnú tvorbu, vlastné meno, vlastný život a práve tu začali narážať jeden na druhého. Raz jej Picasso povedal: nikto neopustí muža, ako som ja. Nebola to prosba, znelo to skôr ako presvedčenie, ako keby si ani nepripúšťal, že by niekto mohol odísť z vlastnej vôle. Lenže Françoise urobila presne to. V roku 1953 sa rozhodla vzťah ukončiť. Vzala obe deti, odišla. Bola to prvá žena, ktorá Picassa neopustila, pretože prišla ďalšia. Odišla preto, že sa tak rozhodla sama. No a Picasso to neniesol moc dobre. Nasledujúce roky sa jej opakovane snažil skomplikovať život. Využíval svoj vplyv, aby jej sťažil predaj obrazov. No Françoise neustúpila.
O 10 ročia neskôr napísala knihu Život s Picassom. Práve vďaka nej dnes poznáme množstvo detailov z jeho súkromia a práve preto je jej rozprávanie pre historikov také cenné. Picasso má 71 rokov. Je opäť sám. Aspoň na chvíľu. Pretože veľmi skoro sa vedľa neho objaví ďalšia žena. Jeho múza číslo 7, Jacqueline Rocková. Žena, ktorá pri ňom zostane až do jeho smrti. Je rok 1953. Pablo má 71 rokov. François odišla a prvýkrát v živote nebol tým, kto ukončil vzťah. A hoci navonok pôsobil pokojne, jeho blízky si všimli, že odchod znášal oveľa horšie, než bol ochotný si priznať. O niekoľko mesiacov neskôr navštívil keramickú dielňu v meste Vallauris na juhu Francúzska. Za pultom pracovala 27-ročná žena. Volala sa Jacqueline Rocková. Bola od neho o 46 rokov mladšia. Tichá, nenápadná a spočiatku vraj ani netušila, že muž, ktorý sa s ňou každý deň rozpráva, je Pablo Picasso. Picasso sa do nej zamiloval takmer okamžite. Začal ju navštevovať každý deň. Nosil jej kvety, kreslil pre ňu holubice na papier, ako by sa po rokoch búrlivých vzťahov znova snažil niekoho získať. Napokon sa vzali. Bola to jeho druhá a teda posledná manželka. Na rozdiel od Olgy sa Jacqueline úplne prispôsobila jeho svetu. Organizovala návštevy, chránila jeho súkromie. Rozhodovala, kto sa s ním môže stretnúť a kto nie. Postupne sa stala akousi bránou medzi Picassom a zvyškom sveta. Nie všetkým sa to však páčilo. Niektorí priatelia tvrdili, že Jacqueline ho od okolia izolovala. Iní naopak verili, že len rešpektovala jeho želanie mať pokoj na prácu. Isté však je, že mnohé vzťahy s rodinou sa v tomto období výrazne zhoršili. Niektoré z jeho detí ho vídali čoraz menej a časť rodiny mala pocit, že sa k nemu už prakticky nedá vôbec dostať. Picasso maloval ďalej. A možno viac, než kedykoľvek predtým. Aj po 80-ke vstával skoro ráno a celé hodiny trávil v ateliéri. V posledných 20 rokoch života vytvoril tisíce obrazov, stovky sôch, grafiky, keramiku, ako keby sa snažil dobehnúť čas, alebo tušil, že sa ten čas pomaly kráti. Existuje jeho výrok, ktorý toto obdobie vystihuje možno najlepšie. Malovanie je silnejšie než ja. Robí si so mnou, čo chce. Po celý život pôsobil ako človek, ktorý chce ovládať všetko. Svoje obrazy, svoje vzťahy, ľudí okolo seba. Keď hovoril o malovaní, zrazu priznával, že existuje jedna sila, nad ktorou kontrolu nemá. 8. apríla 1973 Picasso zomiera vo svojom dome v Mougins. Má 91 rokov. Za sebou necháva neuveriteľných viac než 50,000 diel. Je považovaný za jedného z najväčších umelcov všetkých čias. Je pozoruhodné, koľko bolesti zostalo v jeho najbližšom okolí ešte dlho po jeho smrti. A práve tu sa podľa mňa celý príbeh uzatvára. Picasso celý život menil dejiny umenia, to je nepopierateľný fakt. Otázkou však zostáva niečo celkom iné. Dokáže byť človek géniom na plátne a zároveň zanechať za sebou toľko zlomených vzťahov? Alebo je práve v tomto napätí ukrytý celý paradox Pabla Picassa? No a ak ste toto video dopozerali až sem, tak vám ďakujem a vidíme sa pri ďalšom príbehu.